A čaute ľudia, to je moje meno Flesheros a teraz pokračujem druhou časťou na hru Hearts of Iron 4. V tomto dieli by som vám chcel ukázať základné plány, ktoré sú proste súčasť útokov, súčasť armád a proste ako naplánujete svoju armádu. Pre tých, čo nevideli prvý diel, radšej si ho pozrite, pretože tam vidíte, že čo som doteraz robil a základy, ktoré som vysvetľoval. V tomto diele už budeme vysvetľovať iba zložitejšie základy a budeme hrať za Portugalsko. Takže sme tu na. Rozhodol som sa, že budem natáčať každý diel po jednom roku, takže je rok 1937 a je 3. apríla. Takže 4. apríla roku 1948 skončí sa aj ďalší diel. Takže, dnes sme to skončili. Máme tu na armádu rozloženú po hraniciach Španielska a naši rekruti sa už stávajú, máme vytrvané nejaké ponorky a vyrábame si nejaké základnú výstroj vo naše vojska. Ďalej, našli sme medzivojnové delosledectvo, ďalej mohli by si ísť nájsť nejaké tanky, ale zatiaľ ešte nemôžeme, takže ideme na niečo iné. Potrebujete nejaké pomocné, ako by som to nazval, pomocné prapory, neviem, asi, na to, aby proste vám fungovala vaša armáda, ale na to by bola špecializovaná na niečo. Keď chcete zabrať teritorium, potrebujete vojenskú políciu. Vojenská polícia by mala znižovať veľa vecí, ako napríklad partizánov a sabotáže. Takže keď máte v provincii vojenskú políciu, tak sa vám zniží aj vaše resistance máme proste, že ako ľudia sa bránia, aj keď máte už ich teritória celkom v okupácii. Takže ja zatiaľ nemám žiadnu okupáciu, takže nemám ani žiadnu rezistanciu. Naše armády nemajú žiadne rozkazy, to je vlastne iná armáda a nemá ani žiadne plány. Plány vojensku každé, keď už máme nejakú armádu, sa by sa mohla zautočiť. Takže máme už zameranie na výstroj dokončenú, mohli by začať politickú snahu, takže stal sa Hindenburgové nešťastie. Nacionalistické Španielsko vyhráva, čo kedy sa stáva, že aj republikánske vyhráva, ale v tomto prípade to vyhralo nacionalistické. A to bude ťažšie, pretože oni sú zasúvaní dvoma krajinami a oni boli iba zasúvaní Ruskom a Rusko ani neposiela svoje armády ním. Takže ja by som chcel najprv vynájsť ľahký tank, lebo je lacnejší na výrobu a rýchlejšie sa aj vyrába a tiež nie je až také úplne slabý, preto je to tank. Potreboval by som nejakú rádiovú stanicu na to, aby som si mohol vynájsť rádiovú stanicu, aby som mohol zistiť, že či tu majú nejaké armády, pretože to je veľmi dobré, keď máte rádiovú stanicu. Ja zatiaľ žiadnu nemám, takže keď mám ďalší slot na vynachádzanie, tak vynájdem si ho. Takže, čo je nás tu dá pozrieť teraz? Rok 1937, zatiaľ sa nič nedeje ešte. Ale už je tu aj nejaké svetové napätie, 3% z toho Španielska. Ale Erhardtová zmizla. Letadlá máme celkom dosť dobré, pretože sme Portugalsko. Tanky máme zatiaľ žiadne a letadlá máme nejaké, ktoré sú celkom dobré na to v takom čase. Oni majú dobré, lebo väčšinou majú iba tie základné, čo môžeme spraviť svetovej vojny, myslím, alebo medzi tým ešte majú iba to jedno letadielko,
a ja už mám viacej. Takže národné zmáranie už je dokončené. Budem sa snažiť o slobodu a demokraciu, takže demokracia sa už nám zvyšuje, má na 31% a neutrálna aj s táto novou má na 63%. Takže chcem si teraz zmeniť moju vládu a ja by som sa chcel zamerať na skorú mobilizáciu. Aj keď nie, už čiastočne by sa mi radšej hodilo. A keď nie som fašista ani komunista, tak môžem urobiť dobre, tak niečo iné. Ja by som si asi zameral na toto, na tie továrenské veci, aby sa mi zrýchlovali. Takže som si to dal na toto a teraz si počkáme, než nám sa niečo objaví nové. Taliansko už zabralo Etiópiu. No a vlastne aj to vyrobilo a vygenerovalo nejakú tú svetové napätie. Jediné vodice dejú tu na. A keďže nemám žiadny intel na to, čo je vlastne inteligencia, ako že informácie na to, čo sa tam deje, tak nemôžem si povedať, čo sa tam presne stalo, že aké armády tam bojovali a aké boli straty a tak. Takže naša divízia už bola urobená. Takže si ju dáme na naše armády pravým klikom a presunieme ich smerom k Madride, pretože zaberaním Madridu to získame veľa bodov armádnych skúseností. A keďže ešte nebudeme bojovať a chcem ukázať, ako fungujú tie plány, toto proste ide. Na začiatok potrebujete, keď ste armádne plány na zemi, si urobiť frontu. Fronta je proste taká čiara, ktorú sa postavia vaše jednotky. Ja si dám frontu iba na jednu provinciu a teraz budete už ďalej pokračovať. Toto je proste čiara, že kde chcete si proste obraňovať. Toto je garrison area, čo znamená, že kde budete proste vaša označená divízia stať a obraňovať. Čo je niečo podobné. Ďalej, toto je asi zložitejšie, čo používam aj ja, a to je útočná línia. Takto si nakreslíte na nepriateľské teritorium takú čiaru a to vám ukazuje, že kde bude útočiť. Ja by som chcel smerovať na Madrid. Čakajte, trochu sa to ukazilo. Že takto. A takto bude útočiť naša armáda. Šípky ukazujú, že aký majú smerov a keď chcem si aktivovať tento plán, musím dať toto. Ale najprv musím vyhlásiť vojnu a na to potrebujem sa najprv snažiť o tom mať nejaký dôvod. Takže v roku 1938 sa už mení aj veľa vecí a som si všimol, že naša národná jednota sa znižila o 2%. To je možno bolo aj týmto. Liberty Ethos. Ja sa budem snažiť o intervencionizmus, čo je vlastne, že sa budem snažiť pomáhať iným štátom a posielať im dobrovoľníkov. Niekedy to používam, niekedy nie. To sú naše ponorky, ktoré vyrábam. Vyrábam asi 1,80, no tak asi skoro až 2 za rok. Ďalej, dielostro si vyrábame 1,82 a máme vojenskú políciu, ideme na naše... Čo som to chcel? Áno, na rádio. Takže ako engineering a budeme si dať rádio i nechádzať. Takže náš veľký bojový plán sa už zvyšuje, čo je vlastne technológia, ktorá nám bude zvyšovať, koľko môžeme plánovať naraz. A za 35 dní bude aj nový tank ľahký, ktorý je tiež zastaralý, lebo je z roku 1934, takže budem si ešte musieť dať ešte do jeden bod aspoň do roku 1936, aby si bol úplne pozadu, ako nejaká zastaralá civilizácia. Takže tento rozkaz jasne vymažem teraz, pretože chcem si rozdeliť svoje armády na nejakej časti. Napríklad tu nám bude severná armáda, tu nám bude prvá východná armáda, tu bude útočiť na Madrid,
tu je druhá, ktorá pôjde takto zo spodku a táto armáda bude zase útočiť takto a vyzerala tieto miesta. Táto taktika už mi raz vyšla a myslím, že dáva to celkom zmysel. Rozložiť sa armádu čo najviac, keďže Portugalsko je menší štát, potrebuje aj trochu sa viacej roztiahnuť. Najväčší problém, keď zaberiem Španielsku, mi bude robiť asi tie partizáni a iné sabotáže aktivity ľudí, ktoré sa mi nebudú proste im páčiť, že ako mám okupáciu tu na. Takže novú technológiu mám. Môžem buď pokračovať v pripravenej obrane alebo niečím iným. Ja si dám ľahký tank. A ešte by som potreboval protitankové delostrelectvo, alebo nie, radšej toto. Takže toho si ďalej dáme, aby nám to zrýchlovalo rýchlosť, ako staviame. A dám si už trénovať nejaké tankové divízie. Si to budú trochu zastaralejšie, ale potom, keď vynájdem tú novú technológiu tanku, tak sa mi budú postupom času nahrádzať na nové tanky. Takže tanky tam musím naďalej vyrábať. Takže odoberiem niečo z delostrelectva a pridám túto tanku. Ale furt sme málo na tom s fabrikami a pomaly sa nám to stavia, ale by som pokračoval v tomto tu. Ďalej, máme zase body politické na to, aby sme si upravili náš národ, takže budem dať si do tankového dizajnera, aby mi zvyšoval štatistiky pre môj tank. Máme ďalšiu divíziu, takže si ju pridám do armády a dám si ju teraz do armády, ktorá bude útočiť na juh. Toto času by som sa zral aj mesta Valladolid, Burgos, Bilbao, Oviedo a Corunu. Zatiaľ mám málo tých divízií, ale veľmi sa neponáhľam. Ešte furt je táto vojna medzi republikánmi a nacionalistmi, ale vidno je, že proste republikáni to už vyhrajú, to už nemajú veľmi šancu. Raz by to pušli a mali by to hneď. Takže 78% stará národná jednota, to sa nám znížila, neviem prečo, asi kvôli tomu. Nie, neviem prečo. Zvyšuje sa nám aj demokratická podpora, takže dnes budeme mať demokratickú stranu ako na čele našej vlády. Chýba nám výroba niečoho. Čo nám chýba výroba? Aha, tak toto je zároveň mixovaná tanková divízia a motorizovaná, ale keďže máme už doplnené požiadavky na naše zbranie, tak už nechám tu iba jednu fabriku, aby to vyrábala zbranie a použijem tu na tie autá. Ale nemáme gumu, takže musím si ju odkúpiť zase od Spojeného kráľovstva. Ale asi mi to bude spomaľovať moju rýchlosť, ako budem staviať, takže počkám si, sa mi postaví v portu silná továreň a ja 1037 mal by som už vynachádzať aspoň tieto veci rýchlo, takže budem sa snažiť o koncentrovaný priemysel, pretože sa mi zdá, že Španielsko nemá veľmi lietadla a Portugalsko je celkom kompetentné v lietadiach, aj keď zatiaľ nemá ich veľmi veľa. Ale keby som chcel, mohol by som si ich nadal vyrábať. Ale to až neskôr, keď budeme mať nejaké fabriky, továreň, nejakú vojenskú. Tá sa práve Anschluss, zvyšila sa strašne rýchlo svetové napätie, až o 21% myslím. A je 10. február 1038, takže Rakúsko bolo zabrané Nemeckom.
Takže máme novú fabriku, mohli by sme z ňou zamerať na tanky. A máme ďalšie národné zameranie, môžem ísť na infraštruktúru. To mi bude zvyšovať organizovanosť, rýchlosť mojich jednotiek na našom území a ešte dostupné supply lines, to sú po slovensky no proste ako ich budem vyživovať moje armády asi. Neviem sa len vyjadriť k tomu. Moje ponorky mám zatiaľ dve. Mohol by som sa snažiť utlačiť nejaké ich mesto, asi na Barcelonu, keby sa mi tak podarilo. Alebo tu by som začal bombardovať, by som použil aj tieto lode, čo tu mám nejaké a vedelo by sa mi to. Tak pripomína, že už mi netreba ani tie ponorky, najskôr treba tieto lode, ktoré budú pomáhať ničiť iné lode. To má názov Destroyer ako ničiteľ. Takže tento diel bol tiež taký nudný, kde sa mnou nič nedialo, takže ale stojí za to, keď ste pozerali moje postupy, ako čo robím. A to je asi všetko. Rozhodne sa prídete pozrieť na ďalší diel, ďakujem vám za to, že ste si pozreli video. Keď sa vám niečo páčil, napíšte, čo sa vám páči, dajte like, odber. Keď sa vám niečo nepáči, tak napíšte do komentárov. Nemusíte hneď dávať dislike na to, že niečo sa nepáči, áno. Podľa toho, že ako majú odozvu, to podľa toho sa majú mať sústrediť na ďalšie diely, alebo na moje veci, ako mikrofón, na výkonnosť počítača, na ramku. Takže Flasheros out.